Ja by som zase poprosila teraz o presunutie pozornosti z veľmi konkrétneho prístupu, ktorý sa venoval tej takej mezoúrovni spoločenského života, čiže čo sa dá urobiť vo firmách, podnikoch a inštitúciách, ktorá je absolútne kľúčová podľa mňa. Tak ja by som sa teraz presunula zase naspäť na takú širšiu rovinu, do takého širšieho sociokultúrneho kontextu, pretože skúsenosť z toho uplynulého obdobia, tých 20 rokov, kedy sa všeličo zmenilo, zmenilo sa veľmi veľa vlastne v celkových podmienkach, v ktorých žijeme, ale zmenili sa aj niektoré inštitúty, ktoré by mohli vytvoriť podmienky pre trochu iný spôsob správania. Tak tá skúsenosť nám ukazuje, že vlastne tie sociokultúrne faktory... Tie sociokultúrne faktory zohrávajú veľmi silnú úlohu. Čiže môžeme mať už v niektorých prípadoch aj celkom dobrú alebo zmenenú legislatívu, napriek tomu sa ľudia správajú viac menej tým starým spôsobom. Takže ja by som vám chcela ukázať tak letom svetom aspoň niektoré skutočnosti z toho, akým spôsobom sa ľudia na Slovensku stávajú k týmto záležitostiam, aké sú spoločenské očakávania, pretože to je často to, čo zohráva veľmi silný vplyv. Rozdelila som tú svoju prezentáciu na takéto tri časti, čiže najprv by som hovorila niečo práve o tých rodových očakávaniach, sociokultúrnych normách a čo sa tam zmenilo za tie posledné dlhé roky. Potom by som hovorila o situácii, o rodovo-vekovej situácii na trhu práce, tiež aj s dôrazom na to, ako je to vnímané a do akej miery sú tie existujúce nerovnosti vnímané ako niečo normálne a prirodzené. A potom by som povedala pár slov aj o tom, ako je to vlastne s ľuďmi, so ženami a mužmi, ktorí sú v tom zrelom veku, sú na trhu práce a samozrejme nejakým spôsobom musia kombinovať aj prácu a tie svoje ostatné povinnosti. Mám tu veľmi veľa grafov a čísiel a všetkého, tak pre záujemcov to bude k dispozícii takisto potom na web stránke Gender Studies a ja to budem len tak preklikávať, aby ste videli, že sa to zakladá na nejakých reálnych zisteniach. Tak najprv tá klasická otázka, čo je vlastne ten normatívny obraz správnej alebo ideálnej ženy a muža. Tak podobne, ako sme to počuli z Polska alebo z Českej republiky, aj na Slovensku stále je dominantná predstava, že žena by mala predovšetkým udržiavateľkou rodinného pozubu a muž by mal byť ten, ktorý donáša domov peniaze. Napriek tomu, že modely rodiny sú väčšinou dvojkariérové, bez dvoch zamestnaní, veľmi ťažko sa dá uživiť a podobne. Zaujímavé je to, že aj tie ďalšie atribúty tej ideálnej ženy a muža sú veľmi, veľmi odlišné. U žien je to dôraz na tie vlastnosti skôr slabšieho pohľavia, čiže predpokladá sa jemnosť, citlivosť, empatia, tolerantnosť, obetavosť a tak ďalej. A u mužov je dôraz na to, aby sa vedel presadiť v tom tvrdom svete, súťažne, vo verejnej sfére. Za posledných 20 rokov došlo k zaujímavému vývoju asi v tom smere, že aj od žien, aj od mužov sa očakáva viac tých tvrdých hlasov a schopností ich svieť a očakáva sa o nich, že sa zvyšia úroveň vzdelania, pretože je zrejme, že vlastne v tom procese transformácie tými víťazmi väčšinou sú tí, ktorí majú to vzdelanie a tak ďalej. Čiže toto je také podobné smerovanie v obidvoch tých normatívnych ideáloch. Ale čo je vlastne zaujímavé je to, že od mužov sa neočakáva väčšia prítomnosť v
starostlivosti o rodinu, nepredpokladá sa, že by sa tomu mali venovať viac. Napriek tomu, že sa veľmi veľa o tejto téme debatuje, že vlastne uznanie určitých rodových nerovností, to, že vlastne to, čo sa deje doma, sa premieta na to pracovisko, na trh práce, je to už vlastne niečo dosť triviálne, čo si každý uvedomuje. Ale výskumy naše ukazujú, že v tých predstavách o tom, aká by mala byť dielba práce v rodine, sa došlo k posunu u žien, a najmä u mladých žien a žien vzdelaných, ale prakticky nedošlo k žiadnym posunom smerom k nejakému partnerskejšiemu modelu u mužov. A dokonca k veľmi slabému aj u mladých vzdelaných mužov. To znamená, že to napätie vo vnútri rodiny o tom, akým spôsobom si vyjednať vlastne tú dielbu ro a potom si zabezpečiť aj isté pozície v tej verejnej sfére a na tomu práce je vyššie, ako bolo voľakedy. Tak toto je taká dosť dôležitá vec. To znamená, že aj tie rodové modely výchovy chlapcov a dievčat aj v rodinách vysokoškolských vzdelaných rodičov pretrvávajú. Chlapci sú vychovávaní viac k tomu, aby si našli partnerku, ktorá im bude ich podporovať v kariére, zatiaľ čo od mladých dievčat, aj keď majú vzdelanie, sa očakáva, že to zvládne všetko. Toto sa premieta do takých tých hrubých čísel, ktoré sú podobné vo viacerých tých našich krajinách, nových členských krajinách Európskej únie. Zaťaženosť našich žien prácou pre rodinu a pre domácnosť je obrovská. Na Slovensku v priemere okolo 18 hodín viac do týždňa. A ako vidíme z tohto grafu, týka sa to vlastne rozličných vekových skupín. Nikdy to nie je nižšie, ale v podstate tá sendvičová generácia, o ktorej sa tu zhovárali, tak tam je teda vlastne tie nároky na čas na prácu, platenú a neplatenú, ktorú musia ženy nejako zvládnuť, sú tie najväčšie. Je úplne samozrejme a aj zistenia výskumné to dokazujú, že žena, aby obstála v práci a dokázala skombinovať prácu a ten svoj osobný rodinný život, musí priniesť viac na oltár z hľadiska síly svojej pozície na pracovisku. Čiže keď sme zisťovali u 45 ročných a starších žien a mužov, čo museli urobiť preto, aby dokázali zladiť tie svoje kľúčové roly, tak sme zistili, že niekoľkonásobne častejšie ženy musia buď tú prácu prerušiť, alebo musia si nájsť inú prácu, ktorá bude menej náročná a umožní im tú kombináciu, alebo musia proste zmeniť úplne zamestnanie. Takže prechádzam teraz k tej druhej časti, ktorá sa týka postavenia žien a mužov na trhu práce a vnímania tých nerovností, ktoré nie sú iba rodového alebo aj vekového charakteru. Z tejto tabulky by som upriamila pozornosť iba na tri veci. Jedna je tá, že zamestnanosť našich žien v tom veku, ktorý je dnes taký exponovaný, keď sa hovorí a prechádzame vlastne dôchodkovou reformou, predĺžuje sa u nás vek odchodu do dôchodku, takisto ako je to a bude to pre nás v Českej republike, tak v tomto období ešte stále ten podiel našich žien, najmä v tom veku od 55 do 64 rokov, ktoré pracujú, je relatívne veľmi nízky v porovnaní s tým európskym priemerom a samozrejme, že do hry tu veľmi silne vstupuje faktor nezamestnanosti, ktorý vytvára silné napätie medzi tou požiadavkou zamestnať sa alebo udržať sa na trhu práce, aj vzhľadom na všetky tie následky, ktoré to má potom pre výšku dôchodku a medzi nemožnosťou nájsť pracovné uplatnenie, to je na Slovensku
veľmi silne záležitosť regionálne diferencovaná a samozrejme, že znovu ženy, ktoré majú vyššiu kvalifikáciu, vyššiu znalosť jazykov a tak ďalej, sú na tom z hľadiska svojich šanci lepšie. No, ale predsa len vidíme, že je tu ten moment toho rodového, mzdového rozdielu, pomerne veľkého na Slovensku, ktorý, a to je závažné, sa premieta aj do výšky toho dôchodkového rozdielu. Proste sa reprodukuje vlastne všetko to znevýhodnenie, ktoré už jen vzniklo z nutnosti kombinovať ten svoj rodinný a pracovný život do toho, že v čase, keď sa ocitnú na dôchodku, ktorý je pre ženy častejšie aj časom, kedy budú musieť sami sa postarať o seba, pretože feminizácia starnutia je jeden veľmi silný trend aj u nás, budú musieť vystačiť s menším objemom finančných prostriedkov a ten rozdiel je markantný. Takže toto všetko sú veci, ktoré vlastne vstupujú do hry, keď sa zhovárame aj o tom, že akým spôsobom zladevať tieto dve, tie svoje dve kľúčové roly. Veľmi podobný graf prezentovala moja kolegyňa, ja by som tu chcela iba povedať tú vec, že v období, keď sa ženy po tej svojej dlhej neprítomnosti na trhu práce alebo zníženej neprítomnosti vracajú na trh práce, čiže okolo tej 45-ky už sú zhruba na tom rovnako, čo do miery zamestnanosti, tak sa nachádzajú v situácii, že ten rodový, mzdový rozdiel je už veľmi veľký a už je veľmi ťažko ho nejako dohnať a vyrovnať a ďalej sa to potom predlžuje. Šance žien a mužov rozličného veku, akým spôsobom sa kombinuje rodové a vekové znevýhodnenie, vidíte to na tomto grafe. Ľudia, ktorí sú starší, staršie ženy a starší muži sú vnímaní ako tí, ktorí, ak nedaj Bože, vypadli z pracovného prostredia, šancu vrátiť sa majú veľmi nízku. Tu by som rada pridala jedno dôležité zistenie, že aj vek je vnímaný rodovo odlišne. To znamená, že u žien sa o prechode od stredného do staršieho veku hovorí oveľa skôr ako u mužov. Vlastne žena po 45-ke je veľkou časťou verejnosti a aj sami ženy seba tak vnímajú, že už vlastne sú staršie ženy. To znamená, že toto je ďalší veľmi znevýhodňujúci moment tej stereotypizácie rodovej, ktorý vlastne tie šance ešte potom nejako odlišuje. Dobre, jasné. Do akej miery však ľudia vnímajú toto ako prirodzené a normálne? To je otázka, lebo jedna vec je to, že si uvedomujeme, že sú tu znevýhodnenia, ale druhá vec je tá, či ich nepokladáme vlastne za niečo, čo patrí do našej kultúry a čo sa fakticky nedá odstrániť. Tuto je jedno zaujímavé zistenie, ktoré sa netýka teraz rozlišenia podľa rodu, ale iba podľa veku. Do akej miery si ľudia na Slovensku myslia, že bez ohľadu na vek každý by mal na trhu práce šancu sa umiestniť. Vidíme, že za tie posledné roky, najmä pod vplyvom ekonomickej krízy a zvýšenej nezamestnanosti, sa oslabil počet ľudí, ktorí si myslia, že ľudia všetkých vekových skupín by mali mať rovnaké šance. Čiže ten názor, že mladší by mali mať prednosť, je oveľa silnejší, ako bol pred pár rokmi. Prispieva k tomu aj taký dosť negatívny diskurs a podľa mňa dosť deformovaný, ktorý sa vedie na túto tému, asi v tom duchu, že sú to starší ľudia, ktorí vlastne zaberajú miesta pre mladých. Nezamestnanosť mladých ľudí na Slovensku je vysoká. Samozrejme, že skutočnosť je oveľa komplikovanejšia, pretože sú mnohé profesie, ktoré majú problém s reprodukciou a ktoré sú už také zostarnuté, že je to skôr otázka toho, akým spôsobom doplniť vlastne a dosiahnuť nejakú vyrovnanejšiu vekovú štruktúru. Neviem, uvediem ako príklad napríklad profesia vedcov a vedkýň alebo zubárov a mnohé iné. Čiže nie je to tak, že vytláčaním starších žien a mužov z pracovného prostredia
automaticky dosiahneme vyššiu zamestnanosť tých mladších. No podobne, tuto sú dva grafy, ktoré ilustrujú čosi podobné a tiež dosť nepriaznivé. A to sú predstavy o tom, do akej miery by ženy a muži mali mať rovnaké šance na zárobok a zamestnanie. Naschvál som ostala pri tom druhom grafe, ktorý sa týka toho istého pri dôchodkoch. Či majú byť ženy vlastne penalizované nižším dôchodkom za to, že odvádzali počas svojho života veľký kus tej neplatenej práce. Ako vidíte, iba polovica mužov na Slovensku si myslí, že by to tak nemalo byť. Druhá polovica to pokladá, na to má buď ambivalentný, taký nevyhranený názor, alebo to pokladá za prirodzené. Čiže čelíme tu vlastne aj proste situácii, kedy sa možno nedá ani veľmi čudovať tomu, že dôchodková reforma, debaty o presunoch peňazí medzi piliermi, o predlžovaní dôchodkového veku úplne postráda tú rodovú dimenziu. Takže to je ako dosť vážna vec aj pre budúcnosť, ako tieto témy vlastne neboli zatiaľ vôbec nejako artikulované. No a teraz by som teda všetko preskočila, lebo už sme v časovej tiesni a ostala by som iba pri tejto poslednej informácii a tým sa vrátim vlastne k tomu, o čom hovorila Ulrika, lebo to mi naozaj sa zdá byť prístup, ktorý je veľmi produktívny a potrebný v našom prostredí. Celá tematika nejakého vyrovnania šancí rodových a vekových a aj s tým súvisiaca problematika, akým spôsobom kombinovať tie dve roly, veľmi silne závisí od toho, do akej miery toto budú pokladať za svoju úlohu aj zamestnávateľia. Na Slovensku zatiaľ koncept vekovo citlivého prístupu k zamestnancom je veľmi málo známy. Skôr je veľmi silne rozšírený názor, taký dosť mechanistický, že každému treba dať rovnakú šancu a nebrať do úvahy, že každé to obdobie pracovného života vytvára iné podmienky a vyžaduje si aj iný typ ústretovosti od zamestnávateľa. Takže myslím si, že bude presne a ani tá imaginácia a úvahy o tom, čo všetko by zamestnávateľ mohol urobiť na to, aby vytvoril komfortnejšie prostredie pre ľudí, ktorí potrebujú zvládiť tie svoje pracovné povinnosti s povinnosťami rodinnými, čo sú predovšetkým ženy aj u nás na Slovensku, tak tá imaginácia je zatiaľ veľmi malá. Súťaže, ktoré sa venujú ústretovosti zamestnávateľov voči rodine, prevažujú väčšinou nejaké opatrenia a aj úvahy, ktoré sa týkajú skôr mladších rodín, rodín s malými deťmi a podobne. Takže toto je zatiaľ jedna veľmi nová, nepokrytá téma a z tohto hľadiska aj pokladám sa veľmi zaujímavé a užitočné zameranie tejto konferencie. Ďakujem.